Trenerze, kolejne spotkanie, trudne, ale pierwsza tercja pokazała, że możemy się trochę przeciwstawić przeciwnikowi. Co się zmieniło, że w tej pierwszej tercji dorównywaliśmy rywalowi i dużo strzałów oddawaliśmy tym razem? A myslím, že celý meč bol dobrý. Treba poďakovať v prvom rade družine za posvetenie a vyťonkáme vnosky z toho, ako sme tu zagrali meče, dva sparingové a tu na tie ostatné meče so Slováciou, so Švéciou. Poprostu už nie sme chlapci do bytia. Pokazali to chłopaki dzisiaj. Začali sme bardzo aktívne, myslím, že trochu zase osvedčenia pri tej bránke Patrika Ronky, ktorý ju dal bardzo ladne a Bartoš Fraško, keby vystavil trochu nohu v tej šrotkovej tercii, tak tá bránka mohla byť regulérna. Mohlo to byť ešte veselšie, respektíve Stany to mohli mať ťažšie, ale treba pogratulovať všetkým chlopakom za fantastické podejście, posvięcenie. Napravdu postavili sa ako rovný závodníkom z NHL a to nie sú barziakí závodníci, to sú napravdu závodníci top v NHL, takže klobúk dolu pred celou družinou za válku, za posvięcenie, za charakter. Zrobili sme blendy na konci druhej tercii a na počiatku tretej, ale tam bola emócia mocnejšia ako taktické myslenie hokejové a to trochu, nie že mŕtvi, to vyšlo to z tej atmosféry a z toho nabudenia, ako chlopaki chceli s tým mečom co zrobiť. Ale pregrali sme, ale treba napravdu, chlopaki udovodnili, že varto na nich ličiť a môžeme napravdu tej elite ostať aj następný rok, pokiaľ budeme takto grať następne mecze. Z każdym meczem, można powiedzieć, gramy coraz lepiej. Można też zobaczyć, że jeśli byśmy grali z takimi rywalami kilka miesięcy, to te wyniki na pewno by były lepsze. O tom to je, keď by tí chlopaki hrali lepšie ligy, keby tí chlopaki hrali na co deň, alebo na co deň, keby hrali namiesto Estónie a Lotvy, ja neviem, so Švéciou a s Čechmi a ja neviem, so Slováciou, tak ten požem budeme zdvíhať, ale pokiaľ máme problém, a to nie je, my by sme všetci chceli hrať, Zviazek by chcel zalatviať meče, ale poprostu myslím, že aj tieto meče pokazujú, že tí sparingy, ja neviem, Norvégia a Lotva, Dánia, poprostu môžu s nami grať, že nie sme napravdu pokazali chlopaki, že nie sme chlapci do bytia a varto s nami zagrať a my takéto meče potrebujeme. V tom tréningovom procese nedajú sa naimprovizovať tie situácie. Tu je protivník na bardzo dużej jakosti, má fantastické renky, dobre keruje s krúžkom, dobre kombinuje, vidí, bardzo šibko jezdí a naši chlopáky sú v stane s nimi jezdiť, len tie decízie môžeme zlepšovať alebo poprostu realizovať tu v tých mečoch. Tie podmienky nemôžeme zrobiť v tréningovom procese, tie meče nás posúvajú ďalej a to je celý čas, o čom gadám, že poprostu my takéto meče potrebujeme. Bardzo dobra postawa w bramce Johna Mareya, no i też publiczności, gdzie ten doping na pewno niósł pana zawodników. Johnny nám dal šancu, aby sme pomysleli na jaký špunk. Bez Johnnyho by sme v ogóle mohli o takomto meču gadať. Johnny sa bardzo svetne pokázal a chcem poďakovať kibicom. Za 4 leta som takú atmosféru videl tylko na Pilke a na Šatkovce, takže keby sme išli v tomto keronku, tak myslím, že za kilka let aj propagácia hokeja a tej našej disciplíny ladnej môže ísť dopředu a o to nám tutaj chodí na týchto mistrovstvách. Nielen vťomknúť kibice, ale aj jakýž sponzorov, jakýž marketing a presesov miast, aby budovali lodoviska, aby następné deti sa zglašali do hokeja, aby sme vťongli do tej našej ladnej disciplíny ďalšiu mladú krev. No i na koniec jeszcze przed nami spotkania bardzo ważne. Niemcy, Kazachstan. Czy trener widzi szansę po takich dobrych meczach jak dzisiaj? Šance vidíme, musíme šibko zregenerovať, nie je to prosté. Bude akož 12 hodín, keď pôjdeme na koláciu, chlopaki kým zaspia. Po takom emocionálnom meču bude 3. a 4. hodina ráno, takže tutaj ráno nebude rozjazd, zrobíme len nejaký špacír, poprostu přigotujeme sa videorozborom na nejakú taktiku, podejmeme, ako chceme zagrať proti Nemcom a budeme mať po meču następný deň voľna a tam musíme zrobiť všetko preto, aby sme boli odpovedne len přigotovaní na ten następný decydujúci meč z Kazachstanem. No i skauci NHL notują nazwiska polskich zawodników, to jeszcze bardziej motywuje? Ja sa bardzo za to teším. Mojím maržením je, aby
keď nie je NHL, ale aby tí naši závodníci hrali v mocných ligách. Napravdu, aby tá flaga Poľska za tým každým nazviskom nebola na přeskazanie. Napravdu tí chlopaki pokazajú, že sme neprišli z hokeju Afriky, že napravdu u nás sa vedia u nás hrať hokej a tá Poľská liga napravdu má jakéž, alebo stupne jej renome. Hej, a keď zoberú 3-4 závodníkov, kdež, ja neviem, Čechy, alebo kdež jaká mocnejšia liga v Európe, choťaž ten Kšišu Maciáš sa dostane do NHL alebo do nejakého kempu, tak myslím, že to bude zase dobrý vynik z týchto mistrovstiev a dobrý vynik práce celého Poľského zväzku a Poľského hokeja na ľade. Dziękuję bardzo. Dzięki.